Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Ako môžete vidieť, tak sa nachádzam v našej dielni, takže pustíme sa na nejaký malinký projekt, ktorý si vyrobíme z dreva. Máme koniec januára, vonku je sichravé počasie, tak určite každému dobre padne sa na chvíľku po večeroch skovať do dielni, trošku vyresetovať pri práci. Tak ja som si pripravil pre Elišku takú, ako by som to nazval, nazveme to veternú hru. Táto hra bude spočívať v takom princípe, že bude to umiestnené niekde vonku v záhrade a keď bude fúkať vietor, tak vietor bude narážať na vrtuľu, vietor bude poháňať tú vrtuľu a tá vrtuľa bude hýbať s rôznymi postavičkami. Takáto je moja predstava, aké postavičky to budú, čo sa bude pohýnať, to ešte neviem. Viem akurát, že si potrebujem vyrobiť najskôr vrtuľu, takže v tomto videu si najskôr vyrobíme nejakú peknú vrtuľu z dreva, ktorá nám bude poháňať celý ten mechanizmus tej veternej hry. Tak budem používať pásovú pílu, budeme používať aj sústruh, budeme používať aj stojanovú vrtačku, takže myslím, že nás čaká celkom zaujímavé video, budeme pracovať nie so smrekom, ale s tvrdým drevom, čiže mám tu pripravený orech, takže budem pracovať s orechom, čo bude tiež celkom zaujímavé, lebo je iné pracovať so smrekovým drevom ako s nejakým tvrdým orechom. Tak verím, že toto moje základné náradie, ktoré mám, zvládne. Tak moja predstava je vyrobiť si valec, na ktorom budú pripevnené lopatky a potom vlastne to bude celá tá vrtuľa. Tie lopatky si musíme potom nejako pripevniť o ten valec, ale to všetko uvidíte počas videa. Tak poďme sa pustiť do práce. Prvé náradie, ktoré budem potrebovať, bude táto pásová píla značky Göde, s ktorou som veľmi spokojný a mám tu takýto kúsok orechového dreva. Môže to mať hrúbku nejakých 7 cm. Môžete vidieť, že má to také rôzne časti. Teraz čo urobím, tak si obkreslím nejaký ten kruh, ktorý si na tejto pásovej píle vyrežem do podoby valca a potom ho šupnem do sústruhu.
Na sústruhu sa mi podarilo vyrobiť takúto časť vrtule, kde budú pripevnené potom jednotlivé lopatky. Teraz, čo si potrebujem vyrobiť, tak sú lopatky. Lopatky si vyrobím z tohto orechového hranolčeka, ktorý si potrebujem narezať na plátky hrubé nejakých 5 mm. Tak idem to vyskúšať narezať na tejto pásovej píle. Som zvedavý, či sa mi to podarí, či tá píla bude vládať. Tento orechový hranolček má hrúbku nejakých 7 cm. Tak poďme píliť. Podarilo sa mi narezať a obrúsiť takéto dva plátky, ktoré môžu mať na dĺžku nejakých 50 cm. Ja si z nich urobím 4 kusy, čiže prepilím si to na polovicu, na nejakých tých 25 cm. Potom by som si ich k sebe zlepil obojstrannou páskou. Nakreslil by som si nejaký ten dizajn tých lopatiek a to by som si potom naraz všetky 4 tieto plátky vypílil na pásovej píle. Budú tak rovnaké a dúfam, že táto šírka 7 cm mi bude stačiť. Stačilo by mi podľa mňa aj nejakých 5 cm, keď budú pod uhlom nejakých 45 cm. Nemôže byť takto rovno, potom by sa vám to nekrútilo, takže budem ich musieť dať pod nejaký uhol. By som dal nejakých možno 15 stupňov, čiže dajme tomu by som to dal takto. Bola by určite rýchlejšia, ale nemala by takú silu. Ale keď tie lopatky nasmerujem na 45 stupňov, bude pomalšia a bude mať väčšiu silu. Aspoň dúfam. Taká by mala byť teória, uvidíme, aká bude prax. Takže idem si to k sebe zlepiť a vypíliť si lopatky.
lopatky, vrtule mám už vyrobené, ten dizajn je taký, aký je. Nevyrábam lietadlo, robím obyčajnú vrtulu na detskú hračku, takže ten dizajn mi odpustíte. Teraz čo potrebujem urobiť, tak si potrebujem urobiť drážky do tohto válčeka alebo do tej časti vrtule, aby tie lopatky sa mi tam dali pekne zasunúť a prilepiť. Takže vyskúšam to spraviť tak, že si na pásovej píle ten stôl dám na uhol 45 stupňov, čo bude potom uhol lopatiek a samozrejme, že najskôr si musím asi naznačiť šírku drážky alebo kadiaľ pôjdu tie drážky, aby som to mal dobre. No uvidím, nejako sa s tým idem popasovať. Zapustenia pre lopatky mám už dokončené, vyzerajú nejako takto. Takže dalo sa mi to spraviť na tej pásovej píle. A už som si zabrúsil trošku aj tieto predné hrany. Teraz si ich idem už asi prilepiť. Použijem dvojzložkové lepidlo, nech to poriadne drží. Potom by som tam ešte dodatočne možno dal nejaké klinčeky zo zadnej časti, aby som mal istotu, že to nikam časom nepôjde. Bude to vyzerať nejako takto, samozrejme, že to ešte potom nejako vycentrujem, aby to bolo pekne tak, ako má byť. No uvidím, či sa to bude krútiť, tak idem si to ešte zalepiť a na dnes by som skončil.
Máme tu ďalší deň a to lepidlo na tých lopatkách som si nechal poriadne preschnúť. Trošku mi tu potieklo, ale je to transparentné lepidlo a keď to ešte potom nalakujem transparentným lakom, tak to bude vyzerať podľa mňa v pohode. Takže lopatky sú naozaj pevné, drží to. Čo si ešte potrebujem urobiť, tak potrebujem si to dať na tento tvrdý drôt. Čiže vyvrtám si dierku do tej hlavice, tej vrtule, zasuniem si drôt a potrebujem si ju ešte vyvážiť, lebo ja to takto dám aspoň trošku, čo sa mi to dá. Musím si to vyvážiť tak, aby ma žiadna z tých lopatiek neťahala na žiadnu stranu, čiže aby to bolo vyvážené, lebo keď to bude potom takto, tak môže sa stať, že sa to dostane do takého bodu, kde tá jedna lopatka bude ťažšia a potom by sa to nekrútilo tak, ako by sa to malo krútiť. Samozrejme, že si to aj vyskúšame, ako sa to bude krútiť. Tak poďme si vyvrtať dierky. Ja som si bol kúpiť také malinké vrtáčiky, kde som si ich dal. Asi budú tu vo vrecku. Tu vo vrecku sú. Mám tam dvojky, 2,5, trojku. Aj do dreva, aj do železa. Do dreva som najmenší zohnal trojku. Takže tu mám trojku do dreva a potom už tie menšie rozmery boli vrtáky do železa. Toto mám, tuším, asi dvojku a toto mám 2,5. Tak idem si tam vyvrtať diery na stojanovej vrtačke, aby boli pekne kolmé, lebo keby neboli kolmé, tak tá vrtula by sa mohla krútiť takto a skrátka by to nebolo dobré. Tak poďme si vrtať tú dieru a ešte si vyvážime na záver lopatky. Otvor do vrtulky som si už vyvrtal a už som si tam nasunul aj drôt a ako môžete vidieť, tak teraz pozerám, ako je tá vrtulka vyvážená. Vyzerá, že táto lopatka ju ťahá dole. Takže z tejto jednej lopatky budem musieť kúsok zobrať a potom to budem postupne skúšať, že či bude pekne držať vo všetkých polohách. Neviem, či to idem obrusovať, alebo to budem dávať na pilu, ale jednoduchšie mi to bude asi, keď si teraz takto iba vo vrchnej časti tú lopatku obrúsim, trošku z nej zoberiem a budem potom postupne skúšať. Ako ste mohli vidieť, tak vrtulka už neskončí v takej polohe, že by jedna z tých lopatiek bola orientovaná k zemi. Môžete vidieť, že skončila v tejto polohe. Ja si to poprípade môžem zaznačiť.
takou jemnou čiarkou, či to skončí opäť v tejto polohe. Myslím, že to je v pohode. Tá čiarka je tu. Myslím, že celkom fajn. Môže byť. Takže poďme ešte vyskúšať test fukáru. Tak samozrejme, že ten fukár má o mnoho väčšiu silu, ako keď bude fúkať iba nejaký ten vetrík, ale myslím si, že to bude fajn. Keď som ešte fúkal tým fukárom, tak som vyskúšal chytiť ten drôt a priznám sa, že mal som problém to udržať, takže silné to bude, aj keď samozrejme, že ten vietor nebude mať takú rýchlosť vetra, ako má tento fúkár. Myslím, že tento má okolo 120 km za hodinu. Takže taký vietor dúfam, že u nás nebude, ale vďaka tým lopatkám a ich uhlu, čo je 45 stupňov, má to aj dosť veľkú silu, lebo ten drôt sa mal problém udržať. Tak verím, že to bude fungovať. Takýmto nejakým princípom to bude riešené aj na upevnení tej dosky, na ktorej to bude, tak ale to by sme spravili na budúce. Ale poďme si ju ešte natrieť a budeme mať tým pádom vrtuľku hotovú. Tak milí priatelia, vrtuľu už mám donatieranú, teraz to nechám poriadne zaschnúť a na budúce by sme sa pustili do tej mechanickej časti, čo je dôležité, tak pohon už máme, verím a dúfam v to, že to bude fungovať. Sa už teším na tú ďalšiu časť, v ktorej si vyrobíme nejaké tie postavičky, tu si urobíme nejaké úpravy, aby nám to s tými postavičkami hýbalo. Takže myslím, že na budúce nás čaká rovnako zaujímavé video. Ja vám dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, tak kliknite na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.